Ku gymnastike som sa dostala v mojich 5 rokov. Rodičia ma prihlásili a na svoj úplne prvý tréning sa nepamätám, ale určite na prvé tréningy áno. Na tréningu je najťažšie zvládnuť celý ten náročný tréning a dobrý pocit je po tréningu. Ak by som sa mohla s nejakým športovcom vymeniť, bola by to určite Petra Vlhová, pretože ma baví pozerať lyžovanie a to, ako ona lyžuje. Nech určite neváha, lebo je to naozaj úžasné a aj veľa nových kamarátstiev a je to fakt super. Vystupuje sa nám dobre a musíme spolupracovať a byť tímové a navzájom sa podržať a podporovať.